Takže ešte potrebujem ísť doručiť jeden balík do, jak sa to volá, poštovní, alebo pošty. A nám to musím predať niekomu, tak to bude docela OK. Nebol to až taký ľahký balík, ale takže hľadávam ho niekde sem. Bum. Tak ho tu položím. Bum. Dobre. A už sa pekne potom predá. A uvidíme, čo sa potom s ním stane. No, takže ja vyťahnem ešte mobil. Takže mi niekto písal nejaký creeper. Toto je jeho správa, čo čakám. Do sveta Minecraftu majú prísť nejaké zlé monstra, ako nejaké prasa. Vikingské prasa. Mal by som si postaviť hrať, zabezpečiť ho, ak to je pravda, a potom možno prídu aj creepery, lebo minule mi odpalili barák. To v tej časti nebolo, ale to bolo hrozné, keď mi odpalili ten barák. Proste creeper prišli, ale potom ho skoro zabili líšky, ale ne? Proste prišiel ďalší creeper a proste potom creeper ich zabil, no. Takže tak, ja by som si potrebovala zabezpečiť hrad. Takže už nemáme veľa času. Už o hodinku sem prídu nejaké monstra, a ak to bude pravda, tak toto ne, proste. Tak, dáme tu armory, potom ešte budeme nasekať nejaké drevo pekne. A tu si to zabezpečíme aj zvonku, lebo sem prídu, tak toto nechám, to si nenechám. Jeden, druhý, poď, tak. Kamo, spadlo tam niečo? Jo, tam to je, OK, hej. Dobre. Bum. Tu je ďalšie a potom tam už vynecháme. No, tak to bude chod. A keď prídu, kámo, tak pôjdeme ešte dole do pivnici a tam ich niečo bude čakať. Proste sekery, to zoberiem, kámo, a proste, že bum. Počkať. Tak, proste posekám ich. Dobre, potrebujem ešte nasekať nejaké drevo. Takže niekde musím tu hľadať sekeru, lebo tu som ju niekde odklatal medzi knižkami, no. Tak, poď. Mám to, OK. Máme sekeru, ideme nasekať nejaké drevo. Potom ešte sa vydáme do kina na nový Minecraft film. Už na to nemám veľa času, takže potrebujem rýchlo robiť, kamo. Tak, rýchle. Máme ešte drevo nasekať. Bum. OK. Veľa dreva proste. Dobre, máme to. Teraz potrebujem ísť do nového kina. Do nejakej novej herne som počul, pretože tu som už nebol. Minulé proste prišli tie zvieratá a tiež to tu nejak proste pokylili. Ak príde creeper, tak toto nedopadne dobre, naozaj. Lístky som kúpil, takže idem ešte sem kúkať nejaký ten film. A už to začína. Dobre. Dúfam, že som nepremeškal nič a ten barák, že bude v pohode. Nudle. Však neviem, na čom je ešte.
Dáme nejaké tie nudle. Platiť nebudem. Najeme sa pekne, dáme si to sem. OK. Jesť, kámo. Kámo, to je dobre proste. Keď sme sa už najedli, tak môžeme ísť domov. A že to tam nikto nepodpalil, lebo creepera, kámo, zosekám proste. To nemá proti mne šancu proste. Ne. Čo sa tuto dialo, keď som nebol preč? Tak to si dělá šprdelka. A ešte toto. Určite to bol ten creeperka. Kto by to sekrenší bol? Než creeper? Je prasata, ale... Ne, proste tie... Prasata tu nemohli byť, lebo... Neviem, ale tie sú také akože docela, že proste zakarné, a kto tu sakra plače? Teba neviem, kámo. Dobre, no, či by som si mal postaviť nový barák, tam nejak prežiť, alebo niečo inšie. Kámo, vypadni, no a... No by som tam niečo začať robiť, lebo toho creepa musím nájsť. Ale napadla ma tu nejaká skrytá miestnosť. A ešte ten balík, takže potrebujem si spavnúť auto. To určite ten balík. Ísť. Ale niečo urobiť. Naskladáme to tam. Tak, poď. Ešte takto. OK. Zaparkujeme to niekde tu. Zoberieme jeden box a naložíme to. Bum. Naložíme to tam. Bum. Vyrazíme, mám aj trasu, pozriem sa ešte do mobilu. Tak, OK, takže 500 km. Úplne tú horu, kámo. No 500 metrov, ne, 500 km, kámo. Dúfam, že to nepôjdeme niekde do vody, ale myslím, že to iba ideme sem hore. Ak toto vyjde, kámo, ak to proste pôjde, no, hore. Ak ne, pôjdem pešky a zberiem ten balík. Mám, že to niekomu doručiť, ale myslím, že tam nikto nebude, no. Dajme. Sa docela strachujem, že vypadnem, kámo. Ale zatiaľ to ide, kým to nespadne. Ok, poď, ešte, poď. Dobre, kámo, dobre. Jedem, niekde tu. Ty vole, kámo, to som zastal na tesnovku. Zoberieme balík. Kde? Musím ho nájsť. Jo, to je... Zahodíme čínske nudle. Dáme si balík. Sakra, poď. Tak. OK. Tak, a... Mali by sme tu niekoho mať. Jo, aha, tu je, OK. Dobrý deň, jak sa vede? Kámo, mal som vám doručiť tento balík, niekto mi to rozprával. Kámo, to si děláš na prdel. Toto je... Niečo musím povedať, toto je nesprávny balík. A som to mal doručiť nejakému typkovi. Creeperovi. No, toto je inší balík.
A toto je nemalá bomba, ale veľká bomba. Tak, dobre. Tak, ja to zhodím. To je jedno, nech to vybuchne. A ja padám. Čus. Rýchle, poď. Tak. OK. Rýchle jeď. Tak jeď už. Kamo, ide mi tu o život. Proste veľká bomba, veď to môže hocikedy vybuchnúť. Jedem. Kamo. Ne? Bum. Bum. Za nami ide nejaký kamión. Kamo, choď. No tak, zatáčať práve sem. Vytoč to, kamo. On je už hneď za nami. Počkaj. Ne. Zrýchli to, no tak. Tak, ešte takto. Ne. Sakra, ne. A... Kamo, to bolo. Kamo, jak do mňa nabúral. To bolo hrozné. Kamo, ešte mi to začalo horať. Ešte nesprávny balík. Možno to tam už vybuchlo. Kde je to koleso? Sakra. Tak poď. Bude to fight. Na život a na smrť. Alebo ne, ja padám. Čus. Ne, to kolo mi odpadlo, ne. Kamo, ja idem normálne v zhorenej tejto, ne. No, tak super. Ešte to začalo čiernáť. Super, kamo. Sakra, my ideme niekde do vody, ne? To je priepas, kamo. Už nejde za nami, ale toto je asi Steveov koniec. Smutný koniec, kámo. Ne, kámo, auto sa uhasí, ale ja neviem plávať, sakra. Jaje. Už toto zastálo, sakra. Fuj. Voda, kámo. Neznášam vodu. Tak, poď. Ale rýchle, poď. Prvý balík. Potom niečo išie a potom zastalo niečo. Proste. Všetko to vybuchlo. Čo sa stalo prvú kevnu? Dobre. Nejaké auto by som si kúpila. To je všetko drahé, kámo. To ani na to nemám. Uhni, no tak otvor, please. Tak. Takže. Pôjdem kamo už asi domov a tak 12 hodín v pohode, kamo, všetko. Tak. Okej. Ne! Skoro som spadol a fuj, kamo. Čakaj, čo tu mám na mobile, nejaký odpočet? Bomba vybuchne o 3. 2, 1, 0. Pre ďalší diel sem zanechte 12 lajkov. A zatiaľ čus.